nevyzeráš tak unavená. Tak zle spím, všetko ma bolí. A kde konkrétne? Hlavne tu dole, na ohnambi. Prepáč, Oli. Fakt? Mňa tam tiež vždy ku koncu pichalo. To je normálne, Luizička. To je ohambová spona. Čo? Ohambová spona. Počas tehotenstva ju rozširuje hormón relaxín, aby pri pôrode tvoje dieťa ľahšie prešlo pandou. Tak preto ťa to bolí. Asi by som mal pozerať menej dokumentov. A, tu ne? To už sú prdky.